Čaute, takže aj dnes vám predstavím ďalšie vecné ceny, ktoré čakajú na vás pretekári na preteku No Limit Carb Cup Štvrkovisko Krásna. Konkrétne sú to fakt super pomôcky a ja vám poviem aj od koho sú. Môj kamarát Kristy, ktorého môžete poznať na internete pod prezývkou CSK Fishing, vyrába takéto perfektné doplnky, ako sú napríklad tieto vyprošťovacie kotvičky alebo takéto vodítka na vlasce, prípadne rodloky. No a ponovom aj takéto držiaky na vaše montáže v menšom a taktiež aj v väčšom prevedení. Je to poctivá práca Kristyho, on stále premýšľa, aký produkt by bol super pre vás rybárov. No a tieto veci alebo doplnky sú vyrobené z nerezového materiálu, čiže tá životnosť je ozaj zaručená. Ja sa veľmi teším, že tieto doplnky Kristy venuje a ja ich odozdám tímom, ktoré skončia na 1., 2. a 3. mieste. Ak by ste si chceli pozrieť Kristyho prácu, odporúčam navštíviť jeho stránku cskfishing.com alebo exkluzívne jeho produkty sú dostupné na stránke www.boatmaster.sk. Kristy, pozdravujem ťa a ešte takouto cestou ti ďakujem za vecné ceny do preteku.